Dobre. Dobrý deň, moje meno je Andrej Paško, som žiak Strednej odbornej školy Polytechnickej Kňažej, učím sa za elektrikára silnoprúd a na praxi sme dostali od majstrov za úlohu zostrojiť nejaké takéto zadanie. Vytvorili sme projekt, na ktorom prepíname počas toho, ako svieti intenzita svetla pomocou tohto spínača, tak prepína, keď je svetlo, tak funguje prívod z fotovoltaiky a keď zase je tma, ako zhasnem teraz, tak tu sa spustí táto signálka a po čase sa prepne prívod na 230 na normálny prívod, čo je prívod domov. Dobre, takže schému máme tu navrhnutú však. Schému máme tu sme navrhli schému a teraz vidíme, ako to preplo. Teraz zoplo 230 prívod a keď to zase odkryjeme, tak po určitom čase, tam je nejaký nastavený časovač a po určitom čase vypne zase na prívod fotovoltaiky. Takže výhoda je, že v dobe, keď je menej slnečnej energie a nedobije nám celkom boiler, tak není dobitý, tak tento systém nám dokáže prepnúť na elektrickú energiu a elektrická energia nám vlastne nabije boiler. Keď je slnečná energia, tak sa automaticky prepne a automaticky nám zase využíva solárnu energiu panelov, ktorá nám dohrieva boiler. Dobre, tak paráda, ďakujem.